Máte peknú terasu alebo balkón? Tak je tu čas si ich zatepliť alebo spríjemniť so zimnou záhradou, ktorú môžete celoročne využívať a s tým si aj zväčšíte váš priestor bytu alebo domu. Firma Forvin to pre vás zabezpečí nízkonákladovou zimnou záhradkou vo vašom dome alebo v byte a môžete si aj cez zimu vychutnávať oázu spríjemnenia svojich voľných chvíľ. Firma Forvin SRO ponúka dodanie a zároveň kompletnú realizáciu nízkonákladových zimných záhrad na Slovensku. Pristavenie zimnej záhrady k reštauráciám, kaviarňam alebo k hotelom. Zabezpečíme oddelený priestor pre fajčiarov alebo nefajčiarov. Využiteľnosť letnej terasy celoročne. Maximalizácia otvárateľnosti, vzdušnosť a príjemná klíma celého priestoru zimnej záhrady a elegantné posuvné systémy ako aj tieniaca technika. Pri realizácii zabezpečíme aj kompletný servis a hlavne dá sa aj na investičný úver so splátkami len 40 až 50 centov na deň a meter štvorcový. Tak neváhajte a kontaktujte nás www.forvin.sk 0904 008 008.